Hezký den, vítám vás u dalšího dílu Inspirací k úspěchu. Dnes je hostem Rastio Zachar. Dobrý deň. Ahoj Rasti. Ahoj. My se dneska budeme bavit o tom, že každá firma má svoji firemní kulturu, má svoje hodnoty. Já myslím, že to hodně určují lidi v té firmě, šéf, majitel, ty, co to tak nějak reprezentujou. A my se dneska budeme bavit vlastně o tom, když ty hodnoty, morálka, etika třeba úplně jako nefungujou a jak to vlastně vypadá v té firmě a jak na to vlastně vůbec, jako jak to celý ovlivňuje šéf. OK, pojďme na to. Super. A začala bych rovnou tou první otázkou, když se o tom budeme bavit. Tak co to vlastně je ta morálka, co to jsou ty hodnoty, o čem se bavíme? No, v podstate morálka hodnoty, asi je to dosť podobný názov. Napadá ma príklad, keď som chodil na gymnázium ešte, tak na tej chodbe sme mali taký vysoký plagát od stropa až dole, že morálny kódex budovateľa komunizmu. A teraz nejdem rýpať do komunistov vôbec, ale čo to bolo? Boli nejaké pravidlá, ktoré v podstate tá skupina vyžaduje. Chceš byť členom tejto skupiny, chceš byť budovateľom komunizmu, tu máš hodnoty, tu máš pravidlá, ktoré ctíme, podľa ktorých bežíme. Takže sú vlastne nejaké skupinové pravidlá. Niečo podobné máš vlastne desatero. Čo je to desatero? To sú nejaké pravidlá skupiny, ak tam chceš patriť, tu máš naše hodnoty. A je to nejaký morálny kodex. No a už jsem slyšela i názory, že desatero už je takový trošku přežitý. Co ty si o tom myslíš? Zrovna to bola dobrá debata na jednom zo seminárov. Presne, že desatero už je staré, prežité. A ja teraz nejdem obhajovať desatero. Ako nepokradeš, nezesmilníš a tak ďalej. Nejdem to obhajovať, áno, nie. Ale fakt je jeden. Kedy si bolo hodne propagované, hodne tlačené a nejako sa vytratilo. A dajme ho preč, dajme lepšie desatero a nemám problém. Ale problém je, ak staré desatero zhodíme zo stola a nedáme nové. Lebo vlastne tie kodexy, tie hodnoty, to je niečo, čo skupina stále pripomína, stále vyžaduje a stále chce. Ak nedáme žiadne hodnoty, tak máme divočinu. Co dívať okolo seba dnes, desatero by bolo hodne na mieste vrátiť. Takže vlastně jakoby nějaký ty hodnoty, to je něco, co té skupině dává nějaký pevný body? Presne tak, to sú pevné body skupine, to sú naše hodnoty, toto akceptujeme, toto nie. Taktiež popisy práce, to všetko sú pevné body skupiny. OK, tak my to máme vlastně taky, že jo? Nám to visí dole na chodbě, nějaké naše hodnoty. To je pravda. A k tomu poviem jednu vec. Na základe prieskumu, ktorý sme robili s jednou agentúrou na našu firmu, tak mnoho klientov nás nejako zaradilo. To si na nás vážia, to sú na nás cenné veci. A máme z toho aj naše vlastné hodnoty. A čo musím povedať, veľa klientov sa nás pýta, môžeme si to odfotiť? Tí, čo s nami robia 20 rokov, si to berú. Čo tým chcem povedať? Tie skupiny chcú a majú potrebu. A ich majitelia cítia, že musia tam dať nejaké hodnoty. Nejaké ich firemné desatero. Jo, a já si myslím, že to je i dobře. Je to. Ak má skupina fungovať, musí mať niečo, čoho sa drží. Ano. No já jsem tam i zmínila slovo jako etika, jo, což je takový slovo, který není úplně tak jako běžný, možná známý. A co to vlastně je etika? No, máme morálka, súvisí so skupinou, hodnotami skupiny a etika, keď to držme jednoduché teda, tak pochádza z gréckeho etos a jeden z významov toho slova je charakter. Zvyky človeka. Čiže ak sa bavíme o etike, tak sa dívame na toho človeka, ako žije, ako funguje, aký má charakter. Ak niekto klame, podvádza, zašíva sa v práci, to ukazuje na jeho charakter. A to ukazuje na jeho úroveň etiky. Etika je výsostne osobná vec. To je myslím jako dobrý jako vlastně přirovnání nebo dobrý vysvětlení toho, co to je. To je presne super, tak. Super. A o tom tá skupina má nejaké pravidlá a ja keď sa k tým pravidlám pridám, o čom to je? Dal som slovo, dal som sľub, tak podľa toho mám bežať. Ak nebežím, to nie je v poriadku charakter. Niečo sľubím a nerobím, to nie je v poriadku. No a když to převedeme na tu vlastně teda firmní, jako řekněme jakoby na tu firmu, tak znamená to, že ten šéf je tam i od toho, aby jako držel vlastne tú etiku? Aby on... Je to tak. Ak ľudia budú robiť hlúposti, to jedno či v súkromí, alebo nedodržovať pravidla definované a tak ďalej, je to času, kedy skupina pôjde do vnútorných problémov a do vnútorných pnutí. Je to práca šéfa. To nejde o to, že má tam moralizovať, ale vyžadovať dobrý charakter u ľudí a keď niečo definované, napríklad práca, tak tú prácu vyžadovať. Takto sa tá práca robí. Hotovo. Takže jako když se bavíme o tom, že někdo nedělá svoji práci tak, jak má, tak už se bavíme o nějaký neetice? Áno. Ten človek nie je povinný v tej skupine byť.
Ja mám iné hodnoty, iné predstavy o vedení, o obchode, o faktúrach. Je to v poriadku. My máme takéto. Bež vedľa. V McDonalde sa robia hranolky takto. Ak máš inú predstavu, urob svoju reštauráciu. Čiže to je presne ono. To sú pevné body, sú nejaké hodnoty, pravidlá, podľa ktorých sa beží. Ak sa do tej skupiny pridám, beriem aj jej pravidlá. Ak vezmem nejaký post, beriem ho aj s chlapami. Toto je môj post a beriem kompletnú zodpovednosť. A ak sa potom chovám inak, to nie je v poriadku. Tá skupina očakáva, že sa nejako budem chovať. No ale co i přesto, že teda to máme nějak nastavený, skupina očekává, co když ten člověk stejně to jako nedělá? Potom je to otázka, na to sa pozrieť, čo je za tým. Prvá verzia nevie, nerozumie tomu, čo vtedy. Naučme ho, kvalifikujme, trénujme, vzdelajme, dajme mu seniora, dajme mu kouča, mentora, čiže pomôžme mu. Ale ak niekto nechce a je a priori na zadných, tu sú naše pravidlá, tak toto máš vykonávať, takto tá práca je definovaná, ty to chceš robiť a priori inak z princípu. Ako máme problém. Tak dává to smysl, že když vlastně někdo tu svoji práci nedělá, tak vlastně jako vytváří problémy v té skupině ostatním. Je to tak, lebo o čom je skupina? To sú to jak hodinky. Presné kolečka, ktoré sa zapadajú. Ak jedno z tých kolečiek nerobí svoju prácu dobre, celý hodinový stroj má problémy. Ak na Orloj v Prahe jedno kolečko vypadne, zastaví sa možno celý Orloj, alebo polovica Orloja. To isto vo firme. A presne šéf je na to, aby tieto veci korigoval. Ak niekto nerobí svoju prácu, je to na korekciu. Inak tam upadá hodnota, morálka tej skupiny. Teď se nabízí ta otázka, jak to korigovat. No, to je... Čiže dajme teraz, keď to je o kvalifikácii, naučme ho to, že nevie, nerozumie. Ak teda ten človek nechce robiť chyby, ja to prirovnám k futbalu. Tam je rozhodca. To je ten šéf, ktorý vedie ten zápas. Ak niekto urobí bežný, malý faul, čo ten rozhodca musí urobiť? Zapískať, to je špatné. Ak ten faul urobí tretíkrát, čo urobí ten rozhodca? Pritlačí, dá mu žltú kartu. Ak urobí ďalší faul, ide von, má červenú. Je to vlastne postupne zvyšuješ tlak na to, aby ten človek išiel podľa pravidiel. A rozhodcovi je jedno, že futbalista má názor, že môže druhého kopať do nohy. Podľa pravidiel nemôže. Ak sa hrať futbal, tu sú pravidlá. To isté vo firme. Ak niekto nerobí svoju prácu, sadnúť s ním, porozprávať z očí do očí. To je ako prvé upozornenie. Ak to nezaberá, ja poznám firmy, ktoré zverejňa meno toho človeka. Tento človek nefunguje poriadne. Videl som na nástenkách vo výrobách. Tento človek nefunguje poriadne, aby to všetci vedeli. Zvyšujú mieru tlaku. Žltá karta. Červená je cez personálny útvar preč. To mám napríklad, tých príkladov mám milión. Mám klienta, ktorý bol v extrémnej pozícii. Prebral firmu, ktorá bola fakt rozožratá. Tam sa kradlo. Ľudia sa poflakovali. On zvolil ako správnu cestu, nechal cez deň policajtov odviesť 2 rozkrádačov majetku, ktorí v tej firme boli. On to mal dokázané. Počas doby pracovnej ich odviedli policajti. Prečo? Verejná prezentácia. Týchto 700 ľudí nebude kradnúť. Dal správnu mieru tlaku. Čiže vždy ten šéf je o tom, aby postupne pritvrdzoval. Môžete dať vytýkací dopis. To je jedno čo, my to nepoužívame. Prečo nie? Ten človek musí vedieť, že tie pravidlá tu sú, že sa podľa nich beží. Ak ho nekoriguješ, on je v tom, že je všetko v poriadku. Potom, keď na konci vyhodíš, on je strašne prekvapený. 10 rokov pre teba pracujem. Ale nie poriadne a ja to nekorigujem. Takže áno, tie korekcie sú nutné. Je to práca šéfa. Udržovať to v lajne. Definovať hodnoty, definovať prácu, vyškoliť ľudí, vyžadovať, korigovať. Základné pravidlá pre šéfa. Jo, to všechno dává smysl, ale jak jako udržet ten spravedlivý přístup, jo, aby ten šéf se jako neseknul? To je dobrá otázka. U nás napríklad vo firme máme zavedené štatistiky. Klienti naši to poznajú. V podstate my sa snažíme objektívne merať výkony každého človeka, každého útvaru. Je to podľa Baťovho princípu ma napadá, každá ľudská činnosť sa prejaví v číslach. A my sa snažíme fakt sledovať objektívny výkon, objektívne nasadenie ľudí a podľa toho ich hodnotiť. Lebo to, aký má ten človek výkon, hodne má vplyv na to, akým spôsobom ho šéf má korigovať. No a můžeš to nějak rozvést, co tím jako myslíš? Jako? OK.
Dám príklad. Na Slovensku ešte keď som bol, mal som šnúru seminárov, nejakých 10 dní. A u nás tí, čo prednášajú, ako fakt, to je brutálny výkon. Oni do 7 prednášajú, urobia tam nejaké správy, presúvajú sa na iný hotel, o 10 tam dorazia, otvoria notebook a dokončujú celodennú prácu v administratíve. Ako je to niekedy, to sú fakt niekedy 16-hodinové turnusy. A ísť takto 10 dní v kuse, to je o život. A ten náš prednášajúci má nejaké povinnosti, musí urobiť nejaké správy, reporty po semináre, administratívu. Ale keď má takúto šnúru, nie všetko urobí v termíne. Ako nestiel. On musí spať, ráno sa zobudiť a dodať kvalitu. A takto som raz prišiel zo šnúry na Slovensku a pozdrav medzi dverami, kedy mi dáš tieto podklady? Ako tá holka mala pravdu. Nedodal som. Ale som si tam uvedomil, toto keď spraví inému človeku, sa jej otočí na opätku. Ja to znesem, ale som povedal, poď sem. Ad 1, poďakuj mi za to, že 10 dní som prežil. A ad 2, slušne mi povedz, poprosím, dodaj mi tie papiere, ja ti poviem áno. To, čo chcem tým povedať? Vždy, keď idem korigovať človeka, treba sledovať spravodlivo jeho výkonnosť. Ak je to hodne výkonný človek, objektívne má vysoké štatistiky, žiadne on sa snaží, fakt má vysoké čísla. Tí ľudí korigujeme citlivo. Ak niekto sa poflakuje medzi kávou, cigaretou a sem tam aj prácou a nemá výkon, tam treba pritlačiť. Čiže tá otázka je správna. Šéf sa musí dívať na reálnu výkonnosť toho človeka. Ak sú tam vysoké výkony, koriguje citlivo. Ak sú nízke, koriguje tvrdo. Inak nastupuje nespravodlivosť. Dokonca, ak niekto sem bude sťažovať na teba, Melanie je taká, a ja si pozriem tvoje výkony a fakt sú krásne. Dlhodobo pekné. Neznamená, že ignorujem tú sťažnosť. Preverím si to. Ale hlavne, na koho sa pozriem, kto tam držkuje na schopných ľudí. A častokrát mám správnu adresu. Ak chce byť šéf férový, čestný, musí sa dívať na objektívny výkon človeka. Ostatné sú keci. Sú ľudia, ktorí majú dar obkecať všetko, prečo to nejde, a nemajú výkon. A zase sú ľudia, ktorí sú tichí, výkon majú a niekto ich dokáže prevalcovať. To je super, protože fakt to může být hodně demotivační faktor a když víš, jak na to, tak to dokážeš pěkně zvládnout. Či miera tlaku nie je o intuícii, je naozaj o objektívnych parametroch. A keď firma, opakujem, nezavedie každému presnú prácu a jej hodnotenie, šéf nemôže byť objektívny. Nastupuje nespravodlivosť. To nie je v poriadku. Jasně. A podíváme se na jednu z posledních otázek a to je, proč by šéf měl jít příkladem. Rasti. No tak ono, ak sa hovorí, ryba smrdí od hlavy. Ak chcem od ľudí, aby sa nejako chovali, aby sa dobre obliekali, napríklad to v nejakej banke, aby mali čisté autá, aby chodili na čas, aby mali krátke prestávky, alebo aby každý týždeň robili veľmi presný plán, analýzu svojej práce a ďalší plán na ďalší týždeň. Ak toto vyžadujem od ľudí a ja to nerobím, ja nemám v podstate morálnu silu to presadzovať. Šéf je prvý, ktorý má byť vzorom, ukážkou. Takže to je dôvod, tomu dáva ohromnú morálnu silu. Ak ja teba tlačím do niečoho, čo ja sám odmietam robiť, ako si pomyslím svoje. Ak tú prácu mám rád, tak ju vykonám, ale ty nie si ten, čo ma motivuje. Ty si ten, čo ma štípe preč. Asi tak. Jo, to je super, s tím souhlasím. Tak. A dal bys nějaký tip na závěr k těm hodnotám, k morálce, k etice, jako celkově k tomu? Keď sa pozerám na skupinu, definujeme aj pravidlá, definujeme hodnoty, vyžadujme ich, ale aj tak je tam jeden dodatočný bod. Ak sa skupine darí, ak má čísla, ak má vysoké štatistiky, je tam niekto, kto to spôsobuje. Ako vysoké čísla nie sú náhodou, vždy je za tým človek a jeden človek, ktorý to spôsobí. A naopak, ak sa skupine nedarí a stráda a trápi sa, vždy je tam niekto, kto to drží dole. To je tiež otázka etiky. Len sa treba fakt dobre pozrieť, kto to drží dole svojim chovaním sa, nechovaním sa, prácou, neprácou a tak ďalej. Čiže ak sa bavíme o morálke, etike, držme pravidlo, ak sa darí, chránime to, ak sa nedarí, fakt poďme po adresách konkrétnych ľudí, vtedy máme spravodlivú, férovú firmu. Super, to je hezký závěr. Ďakujem. Já ti moc děkuju za rozhovor. Rado sa stalo. A vám přejeme, ať se vám moc daří a mějte se hezky. Naschle. Naschledanou.